Čo nám odkážeš ty? Bill, do you remember when I came to the airport to pick you up from the Šlekat airport? And afterwards you sent me, Luba, well, when I saw you, I knew that I would have a really good time in Slovakia. So this day is real proof and evidence of what you said about it. Good luck, Bill. A poslúchaj. Wow. Okay, thank you. So, let's go. No. Ideme za hudobníkom. Čo nám odkáže? Mr. Hudobník. Čo nám povie na kameru Mr. Hudobník? No čo odkážeš novým manželom? Nech sa im darí, tak ako dnešný celý deň. Perfektní ľudia, slnko, radosť duši, radosť vyžarované proste. Čo k tomu dodať? Tí smrteľníci asi ťažko. Všetko je v rukách Boží. My sme malí páni, ale môžeme tomu všetkému pomôcť, aby to bolo ešte krajšie. To priateľstvo a tá láska medzi ľuďmi, to je najvyššia hodnota na tomto svete. No myslím, že to bolo krásne, nie? Krásne. A čo ty? Ja sa môžem iba pridať ku všetkým tým blahoželaniam, pretože to čo viac dodať. Som akurát tak prišiel malým manželom, aby sa im darilo, tak ako sa im darilo doteraz, ak nie ešte viac. Ako Mar. Tak na zdravie. Ďakujeme. A ideme ďalej. Haló, Helenka. Tak ja vám želám, aby ste boli vždy spokojní, vždy šťastní, vždy zdraví, aby ste mali zlaté detičky. Okay, thank you. And... Me while I'm eating, right? Now I'm speechless, which is very rare. Just wish Bill and Daria a long life and much happiness. And I'm glad to be in Slovakia and hope that they visit me soon. Okay. And we're eating. Well, I wish my son and Daria all the luck in the world. I know she'll make him happy. I hope he makes her happy too. I'm so happy, that's why I'm crying. Thank you very much. No a teraz... Takže Bill, všetko najlepšie, hlavne veľa zdravia, šťastia, zdravé a krásne dieťa, čiže je to syn alebo dcéra. A prosím vás, nehnevajte sa na mňa, ak tá páska nevyšla a hlavne buďte šťastní, ľúbte sa. Ďakujem. Ďakujem ti. Nejaký odkaz. No, všetci výslužku majú? Dobre, takže všetko je dobre, Bill. Okay. Odkaz? Áno, odkaz na kameru. Ja odkaz na kameru? Áno. Nemám. Nech sa páči. Len svoju ruinu. Už som zrujnovaná. Good luck, man. Have a good one. Hopefully, you enjoy. Povedz niečo.